Tisovci majú prvú vysokú pec na Slovensku. Podpredseda vlády William Široký zdôraznil vo svojom prejave, že otvorenie prevádzky vysokej pece na Slovensku je ďalším dôkazom technického pokroku, ktorý prináša Slovensku znárodnený priemysel a hospodársky plán. Vysvetenie pece. Podpredseda vlády Široký zapálil potom prvý oheň v peci, ktorá bude dodávať surové železo podbrezovským železiarňam.